28. decembra sa v priestoroch zámockej kaviarne zišli na výročnej schôdzi členovia dobrovoľného hasičského zboru mesta Holíč. Na slavnostné zasadanie zavítalo aj niekoľko hostí, vrátane primátora a jeho bývalého zástupcu. Ako zaznelo v úvodnej správe o činnosti, členská základňa sa oproti predošlému roku rozrástla. Zbor má v súčasnosti 29 aktívnych členov, 23 mužov a 6 žien. Z tohto počtu je 16 členov zaradených do zásahovej jednotky hasičského zboru mesta Holíč. Zaujímavosťou je skutočnosť, že vo svojich radoch majú jednu ženskú zástupkyňu s nevšedným ocenením. Nikola Kumpanová sa totiž stala držiteľkou titulu Miss Hasička Československo pre rok 2017. Ako tiež zaznelo v prednesenej správe, v uplynulom roku sa holíčski dobrovoľní hasiči zúčastnili na 12 výjazdoch k rôznym udalostiam. Jednalo sa o 5 technických a 2 ekologické zásahy, 3 živelné pohromy, 1 požiar a 1-krát tiež asistovali pri povodni. V rámci zdokonaľovacej prípravy a výcviku členov sa jednotka spolu s ďalšími zložkami zúčastnila na 3 taktických cvičeniach. Do histórie zboru sa ako významný dátum zapísal minuloročný 4. august. V tento deň holíčsky DHZ oficiálne uzavrel spoluprácu s dobrovoľným hasičským zborom partnerského mestečka Hložany. Na výročnej schôdzi boli odovzdané aj ocenenia niektorým členom zboru. Územná organizácia DPO Skalica udelila medaily a stužky za vernosť 4 členom. 8 boli povýšení o 1, respektíve 2 hodnostné stupne. Ďalší 5 členovia dostali od Hasičského zväzu Vojvodina zlaté stužky za rozvoj požiarnej ochrany.